Ja keď som mal tak 10-11, tak som sral z kruhu, kamaráde. To bol prvý horor, čo si pamätám, čo som videl a Frad ma strašil. Vieš, ak dlho po 4 chodil, hoci kedy mi tak nacupytal do izby, hoci kedy som išiel na vecko, v noci ma čakal pri vecku, ja som na hajzli sral naopak. Takto sedíš a za mnou bola taká šachta, kde bola voda, tak som nesral takto, ale som sral takto, aby som takto nakúkal na tú šachtu, aby som tu videl dvere. Čaute, máme tu ďalší roasted a to neznamená nič iné ako zosmiešňovanie ďalšieho hororu. To je Hory majú oči? Dnes to bude výherca instagramového hlasovania Hills Have Eyes alebo Hory majú oči, konečne doslovný preklad. No a je to krvák z roku 2006, v ktorom partia mutantov v púšti terorizuje rodinu Carterovcov. Nech sa páči, dámy a páni, práve som v 6 slovách podrobne zhrnul celý film. Ja osobne krváky veľmi nemusím, hudba a atmosféra sú tu ale vynikajúce a celkovo si myslím, že tento film je dobrá oddychovka. Ak teda radi oddychujete pri pohľade na znetvorené mŕtve tela. Keď ste film nevideli, utekajte pozrieť, pretože začínam spoilovať teraz. Film začína úvodným textom, priatelia, a neviem ako vy, ale ja to neznášam, pretože ja neviem rýchlo čítať a potom som v strese, či som niečo nevynechal. Takto to vyzerá, keď som ja v kine. Ale hej, ja som sem neprišiel čítať film. Tichšie. Super, teraz neviem, čo tam bolo napísané. Že medzi rokmi 1945 a 1963 vláda robila nejaké jadrové testy. Aké testy? To nenapísali. A nebolo to 1963, ale 62. Aha, pardon. Ešte tam bolo, že vláda popiera. Popiera čo? To už som nestihol prečítať. No, ani ja. Vláda popiera, že by radioaktivita mala nejaké genetické následky. To tam bolo? Tuším, no. Ticho. Sorry ľudia, odkiaľ matúry, bo nepozeral som sa. Musím ale povedať, že americká vláda aspoň niečo popiera. U nás na Slovensku by sme nedostali ani vyjadrenie. Dobrý deň, ja sa chcem opýtať, že... Ešte jednu otázku. Je pravda, že vláda Slovenskej republiky vykonáva jadrové testy... Ešte jednu otázku. Je pravda, že vláda Slovenskej republiky vykonáva jadrové testy v okolí Prievidze a Bojnic? Ďakujeme, všetko dobré. Každopádne sme v Novom Mexiku a vidíme túto partiu ľudí, čo sú buď vládni vedci, alebo žiaci, ktorí minulú stredu nastúpili do školy. Z nenazdajky ale napadne toto monštrum. Neviem, čo spravil tento typek, ale chudák si to ocerie najviac. To je moja ryba! No a potom už len vidíme toto. Zopár veci tu mám. V prvom rade gratulujeme novomanželom. V druhom rade, toto je veľmi obdivuhodná flexibilita členkov. A posledná vec, chcel by som vidieť, ako sa typek vyhovorí, keď ho stopnú policajti. Dobrý pán vodič. Viete o tom, že vám nesvieti ľavé predné svetlo a ťaháte za sebou 4 mŕtvoly? Hej, viem, s tým idem do opravy a kufor mám plný, no. No dobre, nechajme to tak, ale dajte si to do poriadku. Dovi. Po tomto incidente pokračujeme ďalej, priatelia. Máme 5 minút po 9:45, vidíme opustenú čerpaciu stanicu s týmito krásnymi dekoračnými stromčekmi. Takto to vyzerá, keď sa človek snaží skryť svoj alkoholizmus za umenie. Čo podporujem samozrejme, využiť svoje kreatívne, to je cesta. Veľmi rád by som preto videl ateliér tohoto umelca. Tiež sa mi páči, že náš umelec má namiesto strážneho psa strážne prasa. To je tak, keď si nadrbaný pomýliš farmu s... Tiež sa mi páči, že náš umelec má namiesto strážneho psa strážne prasa. To je tak, keď si nadrbaný pomýliš farmu s útulkom a ukážeš, to rúžové ešte nechcem. Spoznávame tu ale prvého človeka, ktorého meno je Jeb. Dámy a páni, v jeho prípade to evidentne znamená jeb na zubára. Hory síce majú oči, lenže nemajú zuby. Ale o ten spodný ľavý je vidno, že sa stará, takže pochvala. On si asi umýva len tie, ktoré mu je vidno so zatvorenými ústami. Jebo ale niečo začuje a pred dverami nachádza neznámu cestovnú tašku, v ktorej okrem iného aj toto a mne sa najviac páči ten jeho pohľad. Aha, studená. Takto sklamane sa tvári človek, čo si neobjednal ucho, ale nos. Chcel by som vidieť, jak volá tomu chudakovi do reštaurácie a sťažuje sa. Dobrý deň, prepáčte, objednal som si u vás nos a nie ucho, prišlo mi ucho. Prosím, čo? Že som si objednal nos a nie ucho. Prepáčte, nepočujem, čo? Že som si objednal nos! Vodka z peňaženky nám ešte ukazuje majiteľku ucha, teraz už bývalú. No a sem sa hodí môj debilný vtip, ktorý som kedysi vymyslel, takže nech sa páči. Kamarátke som Halušie je s Grinderom, tá baba. Grinder nehovoril, že má frajerku a že má motorku. Pozri sa, úplný grinč. Vysvetľoval pravidla ruskej rulety, ale išlo jej to jedným uchom dnu, druhým von. Cennosti v taške ale musia počkať, pretože na pumpu prichádza rodina Carterovcov, ktorí súdiac podľa počtu členov sa rozmnožujú každé 2 týždne, mám pocit. Pozeraj. Je tam otec Bob, mama, ktoré meno nepadne počas celého filmu, syn Bobby, dcery Brenda a Lynn, Lynnin manžel Doug, ich dcera Catherine a nakoniec psi Beauty a Beast. Je tam ešte Andulka, ktorá ale za takú 3/4 hodinu zomrie, takže ju si nemusíte pamätať. Sleduje ale tú Bobovú nedočkavosť. Dobre, na slovenskej pumpe by som takto trubiť nemohol, kámo. Normálne pumpárka by vybehla, jebla by mi s tým XXL hotdogom, to ja dostanem po hube, ona dostane bonusové body. Jebovi to ale nevadí, obslúži ich a dokonca sa nenechá ani vyprovokovať. Don't you know it's illegal to smoke around a gas pump? Yeah. Toto je mega, kámo. Takto by mala vyzerať každá jedna konverzácia s konšpirátormi. Vieš o tom, že pri očkovaní ťa aj začipujú? Vieš o tom, že neexistuje žiadne globálne oteplovanie? Vieš o tom, že šmolkovia sú vlastne komunistickí nacisti? Počkaj, čo?
Prečo? Všimni si, tatko Šmolko má červený klobúk, všetci Šmolkovia sú rovnakí, Šmolinka je árijská plavovláska a nepriateľ Gargamel pripomína karikatúru antisemitizmu. Náhoda? Ako však vidíte, na pumpe nie sme sami, neznáma postava kradne z auta mikinu a tu tvorcovia podľa mňa chceli, aby sme si hovorili, kto to je, čo to je zač? No čo? No bude to dievča alebo veľmi stratený škod. Slobodu! Bude to teda jeden z našich zvedavých mutantov, ale tak tento vyzerá neškodne, nie? Jedna mikina hore dolu. Celé to však pokazí tento odporne nevychovaný pes, ktorý podľa mňa nemá byť na výlete, ale na cvičaku, lebo pozeraj. Beauty do p***e! Kámo, keby mám takéhoto psa doma, tak sem radšej to prasa. Na druhú stranu ja mám tiež psa, ktorý počúva na slovo, ale len priateľku, dobre? Mňa má úplne uprdele. Ja už mu dávam povel iba vtedy, keď ho sám spraví. Lahni. Výborne. Vnútri samozrejme Lin zbadá cestovnú tašku, Jebo zbadá, že Lin zbadala cestovnú tašku, pes má piči, lebo je to pes, no a nasleduje toto. It's not on the map, but if you take a left at the dirt road a couple miles from here, it'll lead you through the hills, save you a couple hours. Typek teda spolupracuje s mutantmi a posiela Carterovcov na istú smrť, môžeš sa na neho ale hnevať, keď sa takto usmeje Huncud 1. Rodinka teda vyštartuje, v aute Bob spomína na staré časy s manželkou. Your mom didn't used to be uptight. She was a little hippie chick. Yeah. Well, you should have seen her when she was your age. She was a little hot. Dad? Toto je rozkošné a ja by som to ťahal ďalej. Vaša mama nebývala taká prísna. Kedysi to bola hippisačka. Ale mali ste ju vidieť, keď bola vo vašom veku, to bola pekná sexica. Ale prestaň. Naozaj, keď si dala tie svoje riflové kraťasky, veľa vecí bolo vidno. No, už stačí. No a v posteli, čo robila? Som veľakrát kamarátom musel zavolať, som nevládol. Dobre, už drž p***u. Najlepší ale Doug v karavane, ktorý doteraz hral úplne neschopného trtka, zrazu je ale najväčší frajer na svete. I thought you quit smoking. Is my sister now? Hey, man. Fuck your sister. Stop! Dobre, Doug. Tvoja postava je hlúpačík, OK? Ty si trtko, ktorému pred chvíľou kryt z klimatizácie skoro vybil zuby. Dobre, ty nemôžeš len tak strihnúť do inej postavy, OK? Musíme sa držať scenára, neviem, či si to niekedy videl. Skús sa vžiť do tej postavy, skús sa vžiť, tak opatrne si zapáliť, nehrať veľkého frajera. Vieme tak? Dobre, OK, super. Kamery bežia, zvuk beží, skúsme to, dobre? Scéna, karaván po 8 a akcia! Hey, man. Fuck your sister. Na čo tu som? A aj takto machrovanie bolo úplne zbytočné, lebo potom robí toto. Sister would cut my nuts off if you start smoking. Takže si posratý z mojej sestry. Fuck your sister. Tak mi daj cigu. Pohodlná jazda však končí, keď ostnatý drat prebodne pneumatiky a rodinka havaruje. Najviac ľúto mi je ale tejto jašterice, kámo. No však ten chvost mi dorastie. Hlavne kľud, relax, následne... Rodinka je našťastie v poriadku, auto má zlomenú nápravu a je nepojazdné a ja som asi jediný, komu príde divných tých 12 prebodnutých pneumatík, ale dobre. Veľa sa tu toho však nedeje, tak to len zhrniem. Dievčatá s Bobom ostávajú pri karavane, Bob s Dougom idú hľadať pomoc a psi majú zase v lebo sú to psi. Najhoršie však je, že Carterovcov už z diaľky sledujú mutanti, preto navrhujem, treba ostať pokope a nerozdeľovať sa. Brenda! Beauty! Výborne. Bobby teda hľadá psa. Beauty ku mne do p***e! Tu ako psíčkarovi je mi jasné, že aj ostatní psíčkari si hovoríte, kokos má takého psa, tak ho zabijem. Neskoro. Toto už som prehnal. Som chuj, ja viem, uznávam. Milovníkom zvierat sa musel zastaviť srdce, podobne ako... Ale tak berte to z tej lepšej stránky. Stále existuje jeden povel, ktorý tomu psíkovi môžete dať. Beauty, hraj mŕtvu. Výborno. Ale tak áno, je to smutné ako každá smrť psíka, ktorý v skutočnosti neexistuje, pretože je to film. Bobby to hrá ale veľmi pekne, to musím uznať a máme tu aj takýto mini jumpscare. Vždy mám rád, keď v hororoch dajú ten hlasný zvuk na niečo, čo taký zvuk nevydáva, v tomto prípade kroky. Vieš si predstaviť, že by každý tvoj krok mal jumpscare? To sa v noci nemôžeš ísť ani vyšťať. Bobby sa potom pri úteku šmykne, padá do bezvedomia a my prvýkrát vidíme zblízka našich mutantov. On neviem kto je a ona je podľa mňa potomok toho typka, čo zradil Spartanov v 300. Vyzerá to ale, že babenka chráni Bobbyho, čo možno je nejaký barter za tú mikinu, čo mu udrbala, tak uvidíme, ako Bobby dopadne. Keď som mal 15 rásov z tohto filmu, Garaško, ja keď som mal tak 10-11, tak som sral z kruhu, kamaráde. To ti garantujem. To bol prvý horor, čo si pamätám, čo som videl a Frad ma strašil, vieš, ak dlho po štyroch chodil, hoci kedy mi tak Dacu pýtal do izby, hoci kedy som išiel na vecko, v noci ma čakal pri vecku na štyroch, ja som myslel, že zajebe. Kruh je nechutný. Keď som bol malý a nevyvinutý, tak to bolo veľmi nechutné a fakt som sa z toho bál. Dokonca som na hajzli sral naopak, takže jeb na to, lebo za mnou bola šachta, v
ktorá vydávala zvuk a bola vždy podchylená a nevedel som, čo mám robiť a bál som sa, že odtiaľ vyjde tá sviňa, tak som srával naopak. Robo, už som to vysvetľoval. Takto je hajzel, nie, takto je hajzel proste, takto sedíš a za mnou bola taká vypíčená šachta, kde bola voda. Tak som nesral takto, ale som sral takto. Aby som takto nakúkal na tú šachtu, aby som tu videl dvere. Tak som srával, kámo, hovorím ti, že to trvalo aj pol roka, že som takto srával v Dubnici. Potom sme sa presťahovali a niektorá nás kapem, jak to ojebávam, bol som malý, mal som 10, ja neviem, 11. V 11 sme sa presťahovali, takže asi 10, možno 11, neviem, takto. A tak som nakúkal na tú šachtu a ona vydávala zvuk prijebaný. Strašne! Poďme sa, ako sme na tom s hľadaním pomoci. Nemusíš mi veriť, šéfko, som starý na to, aby som klamal. Klik. Vyšiel tento obrovský jadrový kráter s vrakmi aut, preto najlogickejšia vec je samozrejme ísť dolu a ujeť medvedíka. Bobovi sa však podarí vrátiť na pumpu hľada jeba a tu nás má asi vystrašiť tento záber. Mne to ale skôr príde, že práve vyrušil dvoch milencov v kríku. Boha, hovoril si, že tu nikto nebude. Prepáč, ja som nevedel. Zavolaj mi! Vnútri však Bob nachádza našu pokazenú objednávku z Voltu a aj túto krásnu nástenku. Vďaka Bohu za nástenky a hlavne novinové titulky v hororoch, priatelia, ktoré vždy chronologicky vysvetlia, čo sa vlastne stalo. Nie je to náhodička. Poďme sa na to pozrieť. Banícke mesto evakuujú kvôli jadrovým testom. Baníci odmietajú odísť. Pravdepodobne sa schovávajú v baniach. Fotka baníkov počas hry na schovávačku. Zmutované deti. Dobre, tento vyzerá relatívne zdravo, ale rodičia by mohli zapnúť klimatizáciu, lebo mali sa roztápať. Ešte zo pár titulkov o zmiznutiach v púšti, no a máme vysvetlený celý film. V podstate teda banda tvrdohlavých baníkov dostala otravu radiáciou a ich deti teraz lovia turistov. Čomu nerozumiem, akože tí turisti nič neurobili. Dobre, žerte rodičov, ktorí sa hrali schovávačku v radioaktívnom prachu. Z toho by inak bola dobrá kulinárska show pre kanibalov, kámo. Moja mama chutí lepšie ako tvoja. Jeba ešte nájdeme opitého plakať v latrine a lutujúc, čo urobil Carterovcom, spraví toto. Tak mu rozpučilo tú lebku na začiatku, videli ste, tu mu praskla hlava trochu. Piče, nestihol som to dobre, tuto mu tak pukla najskôr. Aha, bolo to vidieť. Vopred sorry za tento vtip, ale ako by povedal Separ, chytí mikrofón a odeven strop! Samovražda ale nie je sranda, preto decka nikdy nemiešajte whisky s brokovnicou. No a dočasne sa môžeme rozlúčiť aj s Bobom, ktorého mutanti napadnú a unesú. Vráťme sa ale späť ku karavanu, kde je situácia nasledovná. Bob je v poriadku, nepovie však, že Beauty je mŕtva, tajnostkar 1. Druhý pes tiež stihol zdrhnúť, a vrátil sa aj Duck, ktorý miesto pomoci donesol medvedíka, rakety, bejsbalku a udicu. Čo je milé, dobre, tiež mám rád, keď z výletu niekto prinesie darček. Lin ale asi veľmi nemusí suveníry. What are we gonna do with a fishing pole in the desert? No s takýmto prístupom nič. Partia teda ide spať, jediný Bobby je mega nervózny, čo je pochopiteľné, keď je niekto v púšti vypreparuje psa. Vysvetlí mi ale niekto, prečo robí toto mame? Ja by som chcel počuť ten jej vnútorný dialog. Dobre, hlavne kľud. Stále je to môj syn. Jebtý, ale môj. Dali by Nič, veď ho to prejde o chvíľu. Si šéf, že za mňa staráš. Áno. Nepil som dlho. Dobre, práve som zmenila názor na potraty. Matka by mala mať právo ísť na potrat so 17-ročným synom, pokiaľ je ten idiot v noci blika baterkou. Matka by mala mať právo ísť na potrat so 17-ročným synom, pokiaľ je ten idiot v noci blika baterkou do hlavy. Preboha, to jaké veci mi napadajú však. Však to je môj syn, moje dieťa. No nič, vydržím to. Kokot! Teraz si ale držte klobúky, priatelia, pretože prichádza najnepríjemnejšia a aj najabsurdnejšia scéna z celého filmu a pretože sa tam toho deje extrémne veľa, tak to budem tak rýchlo sumarizovať iba. OK, poďme na to. Bobby začuje brechod, odchádza z karavanu, nad Brandou sa však objavuje tento gentleman, ktorého... Čo ti jebe, to je sympaťák. Bobby začuje brechod, odchádza z karavanu, nad Brandou sa však objavuje tento gentleman. Kúkaj moje adekery z lolka. Takýto kaloši majú 1,13. Neviem prečo, ale keď som uvidel, napadlo mi porekadlo oko za oko, zub za zub. Tiež ma fascinuje mama, ktorá leží asi 2 metre od Brandy a nezobudí sa. Brenda sa ale prebudza, Bobby s Dougom mieria do karavanu a nasleduje toto. To je ale irónia. Pamätáte sa, ako Bob rýpal do pumpára, nech nefajčí, lebo môže byť požiar? Ten by dobre lízal, lebo ani zuby nezavadzajú. To si nenapísala. Rodina sa rozbehne na pomoc, mama si druhýkrát nevšimla mutanta v karavane, asi má vypálené sietnice z tej baterky, ďakujem Bobby. Tak iba stojí, pozerá na horiaceho svokra s výrazom čo teraz robiť? Vieš čo, použi tú udicu, čo si doniesol. Nakoniec ale ide do karavanu po hasiaci prístroj a
neviem. Ja by som povedal, že aspoň on si všimne toho mutanta, nie? Brenda, watch baby! Sekundičku, len toto doriešim a hneď. Do toho prichádza druhý gentleman, priatelia, ponúkne sa mliekom, ponúkne sa andulkou, neskôr keď prichádza Lynn, ponúkne sa aj ňou. Dobre, takéto kojenie na verejnosti vadí aj mne. Nie, musím uznať, že bolo veľmi nepríjemné pozerať sa aj na to kojenie, aj na tú otvorenú chladničku. Kamo, raz som odmrazoval, nikdy viac. Nakoniec ale mutanti ešte bohužiaľ zastrelia mamu, zastrelia Lynn a s malou Catherine utekajú preč. Dobre, toto vyeskalovalo extrémne rýchlo, najviac ľúto mi ale Daga, lebo vieš, aké zmiešané pocity on musí zažívať. OK, svokor dohasený. Svokra zastrelená, čo si blázon, tento deň už nemôže nič pokaziť. Ženu s cerkou mám kde? Jediná pozitívna vec je, že Beast sa vrátil a toto tiež bolo super. On ušiel, v tejto srdcervúcej scéne objavil mŕtvu Beauty. No a potom sa nasral, našiel mutanta, čo ju zabil a pomstil ju. Preto tak nepočúva ten pes, on má vlastné motivácie v tomto filme, on je hrdina vlastného príbehu. Nový Liam Neeson, ty kokos. Aj keď neviem, či by sa pes tak dlho dokázal sústrediť na pomstu. Unesli ste mi štenatá. Neviem, kto ste. A neviem, čo chcete. Ale nájdem vás. A zabijú... loptička! Každopádne na druhý deň ideme hľadať malú Catherine, no a opýtam sa vás, priatelia, čo si myslíte? Ideme celá partia, aby sme mali väčšiu šancu na prežitie, alebo sa rozdelíme ako k***ti? Myslím si, že odpoveď je jasná a tak to aj dopadne. Idem sám, lebo som frajer. Opustené mesto. Moja dcerka. Peter Krupa z SNS. Ten mi predsa nič neurobí. Dak sa potom preberá v nejakom mrazierenskom boxe tak pevne uzavretom, že sa mu asi o 3 sekundy podarí uísť. A možno si poviete, tak má ale veľkú silu. Ja si skôr myslím, že to zvládol s pomocou legendárneho doktora Phila. Pokračujeme teda v hľadaní Catherine. Pozrite ale koho stretneme. Dospelého mutanta z fotky, ktorého rodičia sa evidentne vysrali na tú klimatizáciu. Tiež ma zaujíma, keď má ty mega mozog. tak celý čas takto hlavu. A čo tam má toľko televízorov? Mne to príde, že len vyslovene robí napriek. Ja byť iný mutant, tak sa ozvem. Počuj, Lukáš, prečo ty máš všetky telky, keď ich aj tak nedokážeš pozerať? Keď nemôžem ja pozerať, nebude nikto pozerať. Inak, on keď je smutný a chceš ho utešiť, asi je blbosť povedať mu, hej, hlavu hore. Dak chce vedieť, kde je jeho dcéra, miesto odpovede ho však nápadne zvonaru Matky Božej. Celkom nahodený, inak musím povedať, asi odbehol zo svadby súrodencov. Každopádne chlapci sa bijú asi 5 minút, Dak prichádza o 2 prsty, nakoniec ale súboj vyhráva. A psičkari, opäť sa asi pýtate, že hej, čo sa stalo psovi? Psovi nič, pes je tu. Psovi nič, pes je tu. A všetci poznáme pravidlo, neudrel by si chlapa na vozíku, to však neplatí pre psov, takže by dotrhá vozičkára, ten ale ešte stihne dať pokyn na zabitie Catherine. Priatelia, sme v absolútnom finále, čaká nás poprava bábätka, naša radioaktívna Samaritánka však stihne zameniť Catherine za prasa a utečie preč. Tu mám zo pár vecí. V prvom rade, bol by som veľmi dotknutý, keby ma niekto zamení za prasa a cez deku si to nevšimnete. Choďte do riti v tom prípade, OK? Že má niekto nadvahu, sa dá naznačiť aj inak. Druhá vec, už presne viem, koho mi tá mutantka pripomína. A ja to až nechcem povedať, ale musím to povedať, lebo mi to napadlo, takže dámy a páni, Monika Bagarová po jadrovom výbuchu. A posledná vec, tento plač. Dobre, neviem v akej vzdialenosti Monča je, ale keď z takejto diaľky je počuť to decko plakať, ako to musí znieť v byte? No, presne tak. Dievčatá tak dobehne z čistá jasná, sa však samozrejme zjaví mutant, ktorý si požičal bojové triky z Mortal Kombat. Ty kokos, to bolo riadne. A Dag ostáva porazený na zemi. Ak si myslíte, že v tomto horore nebude romantická sentimenty scéna, ste na omyle. Finish. Takže svadobná obručka od Linda ešte Dagovi silu bojovať. Mňa len zaujíma, čo sa stalo s týmto. Fuck your sister. Dag teda útočí brokovnicou, aj síce opačne, potom ju ale začne používať správne. Mutant zomiera a Catherine je konečne v bezpečí. Tak priatelia, to bol horor Hills Have Eyes, ktorý... Počkaj, tá stále žije! Samaritánka ale rýchlo reaguje, hádže sa na mutanta a bohužiaľ spolu s ním v prípade zomiera. Čo je pekné gesto, ale stačilo ho sotiť. Že Samaritánka bola nakoniec dobrá. Konečne tu máme happy end, priatelia. Catherine je zachránená, Bobby s Brendou sú tiež v poriadku a ja byť Dag, tak na konci odľahčím atmosféru a poviem, tak teraz môžeme ísť domov. Sme všetci? Nikto nám nechýba? To je